Dobrý deň, dámy a páni, vítam vás pri úplne novšom videu. Tentokrát budeme hrať Minecraft. Mám ho nový, stiahnutý, není úplne najlepší, ale dobre, celkom. Java edícia, dobro. Chvíľku som hral bez vás, natiažil som si nejaké také potrebné veci na prežitie. Nespohodnul som sa tu. Tam spolu niekde tam, pri tých stromoch. Sekám sa, to je jedno. Takže my máme dneska úlohu vydržať celé video bez toho, aby sme umreli. Takže nejakých 15 minút. Takže dobre. No. Tu sa naťažíme veľa hliny, aby sme mali urobiť si taký menší dom a potom asi pôjdeme sa nejakom prechádzať po plániach. Dobre, máme už 1 minútu za sebou, takže a nechcem, aby to bolo nejaké nudné, takže stávame. Možno to hliny je prvý dom. Dobre, môže byť. Ja mám tento Minecraft, na tomto hrám Minecraft prvýkrát za svoj život. Trošku sa bude. No, takže, trošku budeme hovoriť hlasnejšie, aby ste ma lepšie počuli. No, takže, teraz dostávam taký svoj malinký obrys toho domu. To mi vyšlo, fajne, dobre. A poďme sa naťažiť ďalšie. Potrebujeme veľa hliny, takže... Ale nechám prečo mám skin Steva. Ale to mi je už jedno. Takže, ťažíme. 7, 8, 9, 10, dobre, 10 bude stačiť. Čakajte. Treba ešte takto skip. Tak. Už sa nám tu našemu domu prispôsobujem. Aj časom to robím. Dobre. Hopi dupi. Nice. Dobre. Dobre, takže už nám prešli 2 minúty 33 sekúnd. A ťažíme stále ďalej. Toto video nebude nejaké také akčné. Nebude tu nejaká taká, viete, akcia. Takú, ako by ste chceli. Pretože tento svet hrám prvýkrát a máme videjko. A ono nebude také dlhé. Nemôže byť, pretože mi to YouTube nedovolí ešte. Ešte ako nepotrebujem. Raz, jeden. No skvelé. Už zapadá slnko. Už zapadá slnko. Normálne. 3 minúty, výborné. No, takže tak postavíme. Dobre to vyzerá, ja som raz zabil zombíka vodného a jak on pri tom... Počkaj, nice, môj skin, fajne, počkaj, ako odídem. To už je rýchlej, nope, spomalý. Nice, výborné. Fajne, tak tu máme okienko, dúfam, že tu nepôjdu pavúci, lebo tým to nezametíme. No, ani okienko tu nevydrží. Takto schody a takto budeme chodiť hore, aby sme sa... To začí! Ty kokos! Ty kokos! Mám tu jednu tu. 4 minúty, 22 sekúnd. Mám tu trošku zvuky v mojom štúdiu, ale to vôbec nevadí. To je iba moja mamina a taký, no tak ďalej. Nejdem sa radšej moc hore pozerať, pretože to by nebolo úplne ideálne. Čo budeme robiť? Cukorová trstien. Tu schovám, ty koľko sa bojím. Keď si premeníme na cukor. No, mohlo by sa hodiť viac, ak to trsie, ale
Je to jedno. Nie ma kokosku. Neodpovieš. Ty kokos, ja neviem čo tam. Enderman je tu stále. Bež preč, chlapče. Asi nevidím, kde by som mal stále. Chlapečku, choď preč, chlapečku. To vidieš, Chlapečku, choď preč. Marko. Ja neviem, čo budem robiť, keď sa na mňa pozrie, ja kašlem. Ja neviem, čo tu budeme teraz robiť, pretože keď je noc, tak... Ja som neviem. Jau! Kokos, jau, čo? Ježišma. Už sme mali prvé utkanie s kostlivcom. Počkaj, ja som si hodol tu. Neviem, čo sa dá. Čau, kostlivec, kde si? Kamarád kostlivec, pán kostlivec. Termino. Pardon. Takže. Bože, ak tu príde ten Enderman, tak ja na ňo serem. Ja mu dám také čapaky, že sa poserem. Ja neviem, čo tu bude teraz robiť. Môžeme niečo skúsiť. Zdá sa mi, že štrk padne. Jasné, že padne. Jasné, sosvierme takúto krátku animáciu. Si môžem pozrieť ako psychopati, ako spada. Budeš to tam dávať sem? Čau, zľubím ťa. Čau. Ešte vždy. To môj tatino sa so mnou učil. Nechám odchádzam. Ak si robí také dlhé videá, tak musíš pomôcť. Ale kde máme tých oných kamošov? Keď sa tu poďme na nich pozrieť, akí sú pekaní, či sa česali. No tak ty sa úplne asi nečesali. Vyplech hlavu. No dobre, bože, kde je s mojím? Čiže v tom ja sa to schovám, ja sa nás pozriem a sa schovám. Ja mu vidím tu jeho plešku. Jo som? Dobre, to už nie som. 7 minút točím. Fajn. Takže veľa času z tohto videa trávim tým, že tu čakám na to, čo sa stane. Dobre, čo sa stane. Ja si im poprosil. Je to jedno. Ty kokos. Dobre, tentokrát tu už niekto je. Kanál skrytá. Tam ja bola. Tam čo ako neišlo, to bol nejaký môj divák. To by bolo super. No neviem. Takto sa... Dávaj. Ja som normálne, ja tu lietam. Enderman, pozri, ja tiež som čarovný. Ja viem lietať. No, som bavil, som zľakol, že po nej niekto pôjde. 8 minút. Čarovné číslo 8 minút. Pozrieme sa, ako sa má náš fanúšik. Je dobre. Ako sa, čo som dobre pozeral na mojom. Haha. Osem. Tak to sa pozriem. Ne! Pozriem sa. Môžem sa približovať? Nie, nemôžem sa približovať. Tak to môžeme iba. Ale príde mi, že zapadá. Aj vám? 9 minút. Ale máme to ešte niečo, máme to úlie. Počkaj, to čo je? Pazúrik? Odkedy sa to volá pazúrik? Fuj, to tak... Takže normálne domáci crafting table. Aha. Ja som myslel, že to je neviem čo. Čo to sme si schovali? Dobre. Bože, škoda, že tu nie sú nejaké zakázané veci. Že v tej tak nie zadá, v tej nejaké zakázané veci, tak som fakt rád, ale no, nedá sa. No, jasno, že zapadá. Mesiačik zapadá, kde máme slnečko? Tam bude vychádzať slnko, pretože tam zapadá mesiac, takže tam, lebo tam je
Tam má byť sever, tam je sever. Pretože si predstavte, že som teraz mesiac. No. A takto som prešiel až tu. Takže som išiel odtiaľto a tu je sever. A to bolo moje ústa. Tu je, ako som skočil. Môžem skakať? No neviem. Táto edícia je dobrá. Pôvodne to vyzerá fakt dobré. Fúha. No, čo sa tu deje? Chlapci. Máme tu fanúšika, prišiel sa no, ako vyzerám. Tako žijem. Žijem smutno? Čo? Nie som brňom? Nie, niekto ma nemá rád. Dobre, dajte like a odber, prosím vás. Ak chcete, aby som toto 11 minút presne. To, tesno, skoro traf. Netrafilo. Sachble. Dobre. Dochádzame trošku papanie. A fakt, je tu začína byť to nuga. Ale to svoju stranu, dúfam, že nerypnem, pretože nechcem zdechnúť. Mám nápad. Takto, budem sa. Áno, budem sa. Dajte. Bude to strašné zvuky. A, tak nič. 50. No, už ide. Haha, mám vás, vydržal som. Aj keď to trvalo strašne dlho. Dúfam, že ma nevidel. Dúfam, že som ho nevidel. To bolo trošku od veci. Ja sa kokos. Tak, jo, nerobte mi. Haha, jo. Ja som to nedokázal. Dámy a páni, toto oživiť. Takže, toto dnešná challenge, tu sme nezvládli. Zme to seka. No, kašľame na to. Dnešnú časť sme nezvládli. Lúči sa s vami Michal. Dovidenia.